Verejného zájmu by patrilo to, že všetci budeme dodržovať zákony. Všetci, bez rozdielu. To znamená, či s tým zákonom alebo s nejakou jeho časťou súhlasí alebo nesúhlasí. Myslím, že toto by mal byť základný princíp verejného zájmu. Ak my dnes hovoríme... Ja teraz, počkajte, ja by som... Ja nadviažem na ten váš trolejbus, pretože tam ste uviedli, že vy ste mali akože s tým, ako občania ste boli poučení. V mojom prípade ja ako občan, keby išlo o hromadnú dopravu trolejbusom, to je verejný záujem, lebo to slúži ľuďom. Verejný záujem vo vašom prípade, ako ho vy prezentujete, s tým nemôžno sa stotožňovať, pretože to je súkromný záujem a záujem súkromnej firmy, nie verejný. Pretože verejný záujem je v zákone definovaný ako záujem viacerých alebo mnohých občanov. Pani Slečná, často s vami súhlasím. Verejný záujem je... Ja by som chcel najlepšie nasledovať pani doplniť. Vy tu navrajte, že jednáte v mene zákona. Ale ja som to nepovedal, to mi nevkladajte, to som vôbec nepovedal. Počúvajte ma tak. To som nepovedal, pani. Ja vám dám jednu otázku, nech to mi na to odpoviete. Vy vravíte, že jednáte v zmysle zákona, že v zmysle zákona máte právo ťažiť, koľko chcete ťažiť, kedykoľvek ťažiť, ako... To som nepovedal. Lenže ten zákon platí aj pre tých obyčajných ľudí. No, presne tak. To znamená, ale ten je vyššie. Ten má vyššiu váhu ako vaše záujmy. Vy sa pýtate tohto pána, že prečo vám neviem. Ja sa vás opýtam. Ja vám tiež neviem. Vy ste v marci podali tu na štúdiu, že čo chcete ťažiť. Ja som si preštudoval tú štúdiu, alebo váš zámer, kompletný záber. No. A vy ste už, ja som sa ako občan k tomu mal vyjadriť, rozumiete ma? No. Mali sa k tomu vyjadriť štátne inštitúcie v zmysle životného prostredia a vám ani nenapadlo to, že vy s tou štúdiou, hovoríte o EI štúdiu? Hovorím s tou štúdiou, čo ste dali v marci na pripomienkovanie, rozumiete ma? Už ste k nej priložili vyjadrenia a odsúhlasenie ministerstva životného prostredia, ktoré mal byť až následne. Tak potom ako vám máš vec? Prosím vás. Vy teraz hovoríte ešte ďalšiu vec. Vy ste dali pripomienky, že ste mali takéto kopy pripomienok v máji. Hej? Dobre, jak ste ich spracovali v máji? Dneska je august. Tento pán tu nám hovorí, že vydáva. Naposledy ten váš zástupca z našej firmy povedal, že sa tu ťaží v nejakých strojach vo výške 6 metrov. Zmení sa celý relief, rozumíte ma celé tej krajiny. Ako vy môžete máj, jún, za 3 mesiace mi tu na povedať, že ale dajte mi šancu, aby si zapamätám si všetko. Ja ma dovolím. Ako vy mi chcete tu na argumentovať, alebo zabezpečiť, že za 20 rokov to bude takto možná. Vy tam ťažíte 3 roky, rozumíte ma, ešte sa neposadili ani jedno malinčí. Dajme tomu, pekto ma to. Teraz mi povedzte, za 10 rokov, keď tam zrujnujete, zoberete ten pás, alebo vy ste to váš zamestnanec, že sa to ťaží v zmysle terasy vo výške 4 alebo 6 metrov, rozumíte, to je sa všetko dobré. Zostáva zaujímavá plocha. Aký to má vplyv na otýkanie vody? Však z toho kopca vy zoberete... Hovoríte o zákonoch. No. Nie, ja hovorím, že čo my robíme, nehovorím o zákonoch. Nás vlastne vaša firma vôbec nezaujíma. Ani jedna naša tlačová beseda alebo čokoľvek sa netýkala firmy Regos. Nás nezaujíma rozširovanie ťažby v našom regióne a to je celé. Nám je Regos ukradnutý ako firma. A my, keď budeme riešiť súdne nejaké veci, tak ako sme to riešili so Zlatom, tam tiež nás nezaujíma spoločnosť Ortak bezvýznamná, ale nás zaujíma Banský úrad. Čiže vy nie ste pre nás adresát v žiadnom smere. A posledných 10 rokov, vždy, keď Banský úrad sa dostal do stretu s občanmi, ktorýkoľvek Banský úrad na Slovenskej republike, tak to na súde prehral. Dobre. Takže si uvedomme, že keď hovoríte o zákonoch a o dodržiavaní zákonov, tak práve na strane baníkov sú veľké rezervy. Ale ja tu nie som za Banský úrad. Pane, sa neoháňajte týmito vecami. Dobre, sa tak. Máte názor na svoje máte právo na svoj názor. Máme názor na svoje právo. Viem, že akým spôsobom sa vám podarilo, alebo akým spôsobom sa ukončila ťažba, alebo nezačala ťažba v Kremnici. Ja to beriem, akože... Veď, keď mi niekto, prečo nám tvrdíte, že my tu všetko ignorujeme? Veď my nič nerobíme, iba to, čo by robili vy veľmi dobre viete, lebo viem, že sa vyznáte v legislatíve banskej, že ak by firma, a teraz, aj keď viem, že vás sypal, že vás firma Regos nezajíma, ak by firma Regos zajtra odišla, viete, čo sa stane? Na druhý deň, ak nejaká ďalšia firma podá žiadosť o ten dobývací priestor, tak Banský úrad vyhlási v zmysle zákona verejnú súťaž na určenie dobývacieho priestoru. Čiže čo my robíme? My len chceme povedať, že ak dnešný zákonný stav hovorí to, že ak niekto chce ťažiť, a teraz prosím, nehovorím ešte o záujmoch občanov, ak niekto chce ťažiť
nejakom priestore a musí postupovať tak a tak, a to robí. A keď jeden z tých postupov v tých postupných etapách je aj to, že sa robí EIA, že sa musí sa nejakým spôsobom prihľadať na názory občanov, tak to sme presne urobili. Prosím vás, nič sme neurobili. Jednu vec, prosím vás, by som chcel teraz vážne zdôrazniť. Uvedomte si, že firma Regos, aj keď viem, že ste povedali, že vás nezaujíma, to som rád, firma Regos sa nezobudila jeden deň a si povedala, no tak teraz ideme naštvať občanov Bohu. Lebo nie sme opice ani šimpanzi, ako povedal tu váš PR písateľ, pán Bačišin. To je veľmi kvalitné PR, to poviem, že označiť ľudí, ktorí si chcete získať za neandertálcov a šimpanzov, to je paráda. Akože lepšie by som to ani aj napísal. To je kvalita, ale jedna vec, uvedomte si, že všetci veľmi dobre vieme, a takisto to vedia aj realitné kancelárie, aká to bude cena pozemkov a nehnuteľností, keď sa to začne naozaj táto veľká činnosť. Ale ľudia nie sú padnutí na hlavu. Vy im nemáte čo slúbiť. Vy im nemôžete povedať, že im zaplatíte osvetlenie verejné alebo urobíte chodník, lebo každý ten človek ide o veľkú časť svojho majetku. A jeho nezaujíma, keď bude žiť v nejakej kvázi Jelšave, že bude mať nový chodník. Je to úplne jedno. Jasné. A pán Hodovský, čiže váš problém je v tom, že prax a realita slovenského banského priemyslu, to je síce niečo, čo neexistuje v podstate už, ale tohto je tak zlá a tak smutná, že nikto sa na to nedá zlákať. Všetci poznáme Šťanické vrchy, všetci poznáme Hodrušu, kde je výstavná skriňa slovenského baníctva, cukrovná baňa na zlato, je tam dvakrát väčšia miera nezamestnanosti ako v našom regióne. Nás to nezaujíma. Takisto Banská Štianica, to je lokalita, kde žijú bratislavskí prisťahovalci a miestne sociálne odkázané obyvateľstvo. 18% nezamestnanosť, v Hodruši 24% nezamestnanosť. Prečo vy chcete prísť sem a myslíte si, že na to sa niekto teší? To niekoho zaujíma? Vaše nekvalifikované pracovné miesta? To nikoho nezaujíma. Poďte sa, máte... My sa vám to prišli povedať. Vy si absolútne naivní. Ja jednoducho ešte raz opakujem. Nie som tu za zástupcov slovenského baníctva, ja som tu za firmu Regos. A to je súčasťou toho. Jednoducho, no dobre, váš názor je taký, my si myslíme, že dá sa v tomto niečo robiť a chceme ľudí presvedčiť, že aby sa prišli oboznámiť, ako sú skutkové stavy. Jasné, baníctvo je také, aké nebudeme nikoho klamať, že pestujeme na záhradkách jahody. Ale len aby som dokončil tú myšlienku. Prosím vás, tú najzákladnejšiu vec, ktorú chcem teraz zdôrazniť, je tá, že naozaj si, pretože dnes, myslím, že na vašej stránke vyšlo to, že aby si ľudia prišli plniť svoje majetky. Teraz mám pochopil, že ste mysleli asi na to, ako tu padne hodnota tých pozemkov. Tak ja sa pýtam, ako padla hodnota pozemkov za posledných 52 rokov? 52 rokov, viem to presne, sa to ťaží, existencie rudných baní, keď to začali. Ale úplne inom rozsahu. Počkajte, áno, ešte raz poviem, keď my budeme ťažiť to, čo navrhujeme, budeme sa tu podielať na ťažbe tu v regióne Kremice 30%. A tu sa ťaží 50 rokov a takisto sa pýtam, ako sa tu znížili za tých 50 rokov, tá spoločnosť bude ťažiť stále rastolko ako my, ako sa znížili pozemky, znížili sa nejako? My musíme niečo robiť. Ja viem, lebo takých ako vy, určite v republike je ďalších 10, ktorí na to čakajú. A keď vy začnete z jedného kopca, za rok príde ďalšie, bude zamrzať a za chvíľu prtačov, ktorí ten kopec rozmrzajú za 20 rokov. Máte pravdu. Bežná snaha ľudí, keď si pozrite, ja vám poviem takto, ja nechcem to parafrazovať, ale poviem to tak, veď ale, teraz to neparafrazujem, veď ale na čom je postavená história ľudskej spoločnosti? Na baníctve a pohospodárstve ako zákon. Chcem povedať, že nie. Pane. Nechytajte ma za slovo, čo som nepovedal. Ja som len povedal, že nemôžete povedať, že baníctvo je... Určite nie na to. No dobre, tak teraz si môjho vlastného, určite nie na to. Ja to aspoň tak... Ale my to rešpektujeme, že to je vaše životné prostredie. Áno, vaše. Tak poďte preč. A za to ja som prišiel diskutovať a ty poky tomu niečo, že diskutujem, a to ma chcete teraz ako čo odsúdiť na smrť. Jednoducho prišiel som diskutovať, snaží sa s vami, aby sme sa pochopili. Nemusíme sa pochopiť. Ja len chcem povedať ešte jednu vec, keď ma necháte dohovoriť. Naozaj, to nie je o tom, lebo na tej stránke bolo o tom, že aby si ľudia prišli plniť svoje majetky. Ja chcem výzva, že aby ľudia prišli. Veľmi ďakujeme za podporu občianskému združeniu. Neverte to ironicky. V každom prípade, prosím vás, si musíme uvedomiť jednu vec, že aj keď nesúhlasíte so mnou, že medzi základné
naše povinnosti, aspoň minimálne slušnosti by malo patriť, že budeme uznávať zákony, či sa vám páči alebo nie. A ktoré my neuznávame? Nikto z nás povedať, že ten zákon je väčší ako druhý, to nie je, ale medzinárodné zákony sú nadradené celoštátnym zákonom. Všetky celoštátne zákony vydala Národná rada Slovenskej republiky. Pán Hodemarský, už sme si to vysvetlili. Ale ja len som vám chcel na to odpovedať, ale čo chcem povedať je dôležitejšie to, že prosím vás, tento majetok, o ktorom hovoríme o Bentovi. Povedzme si, že komu patrí ten Bentley. Povedzme si jeden majetok, ktorý je Bentley. No to si povedzme. To si komu povedzme. patrí, to si povedzme. A tu je to životné prostredie. No povedzte, komu patrí ten Bentony. To mi povedzte. Pán Kulty to vie. No povedzte, Nám? komu patrí Bentony. Áno, Komu? Slovenskej republiky. A kto predstavuje Slovenskú republiku? Slovenskú republiku občania. To je občianská výchova. A potom, čo je verejný záujem, kto by sa mal k tomu vyjadrovať, akým spôsobom, áno, a hlavne tí, ktorí tu v regióne žijú, že? Dobre, takže... Čiže vy ste na začiatku tvrdili, ja som si vaše slova zapísala, že vy ste tu preto, lebo vy ste tu v záujme štátu, prišli zveľaďovať, ja som si spísala, čo ste hovorili. Ja som si to tiež zapísala. Je to Prišli nahraté. ste zveľaďovať, ja neviem asi teda ten Bentony, Majetok štátu. a tak sa vás pýtam, že či vy ste zástupca štátu, či vy ste zástupca občanov Slovenskej republiky a tohto regiónu, pretože podľa ústavy článku 4 Slovenskej republiky to nerastné bohatstvo patrí naozaj nám. Pokiaľ patrí podľa Banského zákona, ktorý veľmi dobre ovládam, spoločnostiam, ktorá keď získa dobývací priestor, povolenie na ťažbu, lebo Banský úrad s tým nemá problém, stret záujmov nerieši Banský úrad ani so samosprávami, ani so súkromnými osobami, tak vy sa dostanete v podstate zadarmo k majetku, nerastnému ložisku, ktoré má hodnotu niekoľko tisíc, 100 000 až miliónov eur. A my sa pýtame, prečo my by sme sa mali na to pozerať, ako si vy pár vás jednotlivcov plní vrecká a ešte k tomu naproti tomu, že my s tým nesúhlasíme. Len tak medzi... Ja plne uznávam, že máte právo na tento názor. To vám vôbec nezáleží. To nie je názor. To je fakt. Tu mám napríklad vyjadrenie geológa, pána Kregera, ktorý to hovorí celkom jasne. Súhlasím s vami, máte na to národ, na tento názor, ja vám ho neberiem. Ja som len oradil sa k tomu, čo som povedal. Ale... Podľa Banského zákona, Banský zákon nie je v súlade s ústavou článkom 4. A ústava Slovenskej republiky je ten najvyšší zákon, ktorý by mal platiť. Takže ak sa tu ideme do budúcna baviť o tom, ako sa to bude riešiť ďalej, tak vám poviem, ako to bude riešiť. Príjmu sa opatrenia, zmení sa legislatíva a zmení sa aj Banský zákon. Ústava sa nebude meniť, pretože my budeme naďalej Slováci a občania Slovenskej republiky. A hovoríme o tom, že do budúcna budú tie ložiska ocenené napríklad, čo už malo dávno platiť. A vy sa k tým nedostanete za pár korún. Hovoríme o tom, že tu nebudete vy ako Regos SRO s x tisíc dcérami a pán Boh vie, kde máte svoju schránkovú matku, alebo možno nie schránková, ale myslím si, že je. A nebudete odtiaľto vyvážať strategické suroviny z územia Slovenskej republiky. Ja hovorím, že možno. Ja neviem. To som počul v televízii. No neviem. V televízii ste nie. V televízii ste počuli o všeobecne o vývoji v banskom priemysle. Nebolo všeobecne, to povedal aj váš tam zástupca, čo bol. Áno, lebo sú tu schránkové firmy a on hovoril o firme Ortag a tá schránková je, má schránku na Panenských ostrovoch. Ja hovorím, že neviem, kde končí vaša matka, to som povedala. To viete asi vy, kde končí tá vaša matka. A tam pôjdu všetky tie peniaze. Naša matka skončí, si to kľudne prečítajte, otvorte si počítač, tam to nájdete. Máte tam transparentne uvedené všetkých majiteľov. Ja len chcem povedať, nebudem na vás reagovať, pretože to nemá význam, ale v každom prípade máte na to právo, ja vám to neberiem. Ja si myslím, že nemáte pravdu, pretože v jednej veci, keď hovoríte, ako to bude dobre, tak nech to tak bude, ale ja hovorím, čo je teraz. Dobre? A skúsme ja vám poviem, čo je teraz. Ako tak bude dobre, nemáme tu o čom rozprávať. Pán Hodemarský, teraz je situácia, keď banské úrady nám stále rozprávajú, ako ovládajú legislatívu, ako je všetko na strane štátu a zároveň, keď sa dostanú do konfliktu s verejnosťou na súdoch, tak to zrazu neplatí. Takže taká je situácia. To znamená, že niekto si tu dezinterpretuje legislatívu, tvári sa, že jeho záujmy sú nadradené na záujmy spoločnosti. Ja vám nebudem... Takže vy to nehovorte stále dokola o zákonoch. My sme neporušili žiadny zákon. No my sme mali 21 kontrol, zatiaľ chvála Bohu nie. Kto vás kontroloval? Dokončím myšlenku, lebo už štvrtýkrát začínam. Ale počkajte, nehnevajte sa, nie. Prosím vás, začal som o tom majetku, lebo začali sme o tom majetku sa tu hádať, alebo teda diskutovať.
naozaj si musíme uvedomiť, že ten majetok patrí Slovenskej republike. Či sa nám to páči, alebo nie, výkonná moc sa riadi cez vládu, vláda má svoje štátne orgány, vydáva to, čo vydáva, zákony sú také, aké sú.